Príde vám návšteva za 15 minút a neviete, čo jej máte ponúknuť? Správame si tento rýchly a zdravý snack. Nakrájame uhorku na také nie až úplne tenké platky, ale takéto. Na polovicu dáme cottage cheese. Na druhú polovicu dáme lučinu. Na vrch dáme trošku ajvaru. Na lučinu dáme rajčinku, cherry rajčinku. Nastrúhame korenie. Na niektoré hore môžeme pridať trošku kôpru. Alebo pažitku. Trošičku. Hotovo. Samozrejme množstvo ste už prispôsobíte podľa seba, podľa toho, koľko ľudí príde. A máte to do 5 minút.